Ahojte. V rukách držím putovný pohár absolútneho víťaza, zakladateľa teda Jána Berdyho, ktorý môže byť tvoj. Takže sme v šali pred The Gym. Je to organizátor ďalšej súťaže Victoria Natural Cup, na ktorom si tento pohár môžeš zobrať domov. Takže Alex ho vracia naspäť, teraz nesúťaží. My ho dnes odovzdáme Erikovi Totovi, ktorý je člen týmu The Gym. Aj si s ním zacvičíme, natočíme tréning. Nasyt sa nás podporil, ja neviem, čo to je pre workoutom. Vraj to neobsahuje žiadne nelegálne látky. Takže poďme si dať, poďme si zacvičiť. Držím šala, je tu majster, šampión, všetko možné, Erik Toth, ktorý tiež vyhral asi každú jednu súťaž, ktorá sa počíta. Skoro každú. Skoro. Takže sem tam bol druhý, ale okrem toho vždy prvý. Takže je to profesor a naturálny kulturista, ktorý nám teraz predvedie svoj tréning 3 týždne pred prvou súťažou. Takže bude to preto len nejaká pumpovačka. Pumpovačka, skôr opakovaný viac, nie je moc veľké váhy. Toto biceps. Biceps. Ohnutá tyčná triceps. Tricák. A rameno na nejaké osmičky, naozaj ľahké. Teraz veľa opakovaní. A potom tých ďalších dáme po 15. Tak dobre, tú váhu. Dobre, takže začneš? Môžem. Môžeš začať. Ja ťa budem kopírovať. Kurva, to je bicák už vyseparovaný. Taký vyseparovaný bicák som nemal nikdy v živote. A on ho má 3 týždne pred súťažou. A zase treba uznať, že podľa mňa on má tiež, Erik je tiež ten typ športovca, ktorý je viac menej celoročne vo forme. Tak. Prepruhované svaly. Ty už nemáš tuk na sebe. Ale áno. Najdôležitejšie nájdi. Na konci ukážeš brucho. Dobre. Koľko si bol opakovaní? 15-20. Dobre. Lebo keby tu chcem ísť do zlyhania, tak by som musel spraviť 50, takže rátajme takú rozcvičku. Pomaličky. Nechám to na teba. Dobre, no nedávam veľké váhy. Chce byť pekný, nie silný. Dobre. Dobre. Ja zase presný opak. Ja chcem byť silný. A čo z toho? Pekný už nebudem, Erik. Keď som to teraz nestihol. Máš takú obrovskú ruku. A takú zosekanú. To by som bol zvedavý, Erik. Dneska to je tréning, ktorý tak rýchlo točíme. Takže sú to trojsety s veľmi krátkými pauzami. Pauzu máš len toľko, čo sa presunieš z jedného cviku na druhý. Erik takto cvičí pred súťažou. 20. 20? Pumpujeme. Nech to je dobre na víkend. Na víkend? Tak, v strede júla už som začal riešiť stravu. Ako riešiš stravu? Dvakrát do týždňa si dávam hocičo. Áno? Ako riešiš stravu? Nízko sacharidové, tak sa snažím teraz naozaj len meso, rybu, hlavne zeleninu, vajíčka tiež už 8-2. Ale o Erikovi sme počuli, že nie, že on neráta kalórie, ale vlastne aj nevie, čo sú to kalórie. Ako viem už teraz v novodobé tieto všelijaké príjmy, výdaje, ja neriešim to. Ani sa nepočítam, nikdy sa nepočítam. Takže ty ideš podľa na základe od nejakého odpozorovania. Bielkoviny sa snaží držať vysoko a znižuje vždy sacharidy. Podľa mojich zvykov stravovacích, takže 4-5 krát denne. Nech tam je veľa bielkovín, sacharidy mám nízko a tuky tiež neriešim možno v podobe avokáda. Takže klasická kulturistická strava, vajíčka, meso, ryby a čo najnižšie sacharidy. Tak. Takže občas si dám ovsené vločky, a to tiež sa snažím a ryžu mám 2-krát do týždňa. Dobre, super. Ale ešte by som uviedol na správnu mieru, že Erik súťaží minimálne 20 rokov, ak sa nemýlim. 19 teraz. Ospravedlňujem sa, 19. rok, čo súťaží. Takže znamená to, že cvičí minimálne 25 rokov. A tak mi to vychádza, že naozaj aktívne, že som si to sledoval tak 20-21. Takže? Predtým to bolo, že som chodil síce pravidelne, ale neriešil som až takú stravu. A zase 3-krát do týždňa je to také, že rekreačné. Za ten čas, za tých 20 rokov, si mal čas odpozorovať, čo ti funguje,
Čo je horšie, čo lepšie, asi všetko možné možno vyskúšal a už si len ladíš, ideš podľa toho, čo je najlepšie pre tvoje telo. Rád sa nechám poradiť aj od ostatných, ale aj tak u mňa také, že niekto viac sa tlačí na zemiaky a zemiaky nie, že nelúbim, ale preferujem ryžu. Áno. Takže tak, a takisto ryby jem, preto viem, že by som mal, a inak by som jedol len tie kurácie alebo vajce. Vieš, a hovädzie, to ma motivuješ ty s tým, takže raz do týždňa si dám, ale... Hovädzie meso, základ. Základ stravy, takže jediná super potravina je červené meso. Takže jedz veľa červeného mesa, ak máš na to peniaze, tak si kupuj tie z domáceho chovu. Dobre, piča by to povedal. Dobre, zase pridal. A furt pridávame, ale snažím sa dodržať tých 15, teraz som dal 20. A ja som počul, Erik, také niečo, že ty by si nerobil kardio, ani keby ťa naháňali. Voľa kedy také bolo, ale s tým, že ešte väčšiu chuť mám do jedla, tak aj tie kilá išli hore, tak sa snažím s týmto spôsobom trošku to upraviť. Hlavne vám. Takže vnútri v posilke, okrem airbajku, kardio sa nerobí u teba. Airbike predpokladám, robíš intervaly. Rýchle, pomalé. Ani nie, ale nie? Dávam tam občas, že nech tak každej 10. minúte, keď dávam 40, ku každej 10. minúte tam pridávam tempo a zase uberiem. Takže len ide teda na to, aby som mal tých 40 až 50 minút airbike alebo bicykla vonku. A tam tiež mám nejakú priemerku, okolo 27 až 31 na to držať podľa terénu. Kilometr za hodinu, hej? Hej. Pekné tempo a terén, striedavý, málo prestávok a 2-3 hodiny v kuse minimálne. Ani či keď airbike alebo aj vonku, tak proste do jedného bodu, tam je ako otočka. Sa karedy? Keď napríklad robíš kardio, ty jedný máš vyššie sa karedy alebo vôbec držíš taký stav? Ja linie. Pri kardiu riešim minúty, takže má tých 40-50 minút, ale je mi to jedno, že aký mám deň sacharidový. Takže deň taký stav, stráva tá istá. Takže ja stávam zvyčajne pondelok a štrda nízko, čím viac ubrzíte sacharidy. A potom štvrtok mávam trošku, že viac, alebo naozaj to preženiem a zase piatok, sobota dole a nedeľu hore. Tak to teraz mám už 5. týždeň. Aj takto máš aj tréningy prispôsobené? Ja si neprispôsobujem k tomu tréningu. Mám stále rovnako. Rovnako, každý deň. Som každú partiu predsvičil aspoň dvakrát, stehna sa snažím trikrát do týždňa. Teda naozaj, že to, čo som začal na začiatku, tie 4 až 5 tréningov v týždni, tak teraz ich mám 10. A kardio mám plus 3 až 5. Takže posledných, dajme to 10 rokov, tvoja tréningová metóda je tá istá. Vždy to isté. Áno, posledný, tá jednoduchá matematika, čo už teraz sa týka tých kalorických výpočtov. Keď sme začali prvou sériou, tak som si reálne myslel, že to bude taký light tréning, že si troška vypumpuje nejakú RPE 7, maximálne RPE 8. Ale ako vidíte, začali sme s malými váhami, hneď na veľa opakovaní. A momentálne tých veľa opakovaniach sa približujeme k RPE 10. Minimálne opakovania ráta a okrem toho je dôležité, aby si išiel do zlyhania. S týmto je dôležité, aby si spravil v tomto prípade 12, ale pokiaľ nezlyháš, to nepoložíš. Takže Erik, pred súťažou trénuješ takisto, jak mimo súťažnej sezóny? Dá sa povedať, že áno. A skôr, naozaj to, najväčší rozdiel je intenzite a hustote tých tréningov. Tak naozaj, keď to mimo, tak sa možno viac venujem klientom a dávam im prednosť, nie svojim tréningom v úvodzovkách. A tiež chcem vidieť, že v danom týždni som mal presvedčené všetko, takže do 4 dní, aby som to zvládol. Takže 4 tréningy hociako a okrem toho ma to aj tak láka aj na bicykel, keď ešte také počasie, alebo aj tu, keď zo srandy si dá trošku airbike. A tu je živý príklad toho, že všetko to funguje. Každá jedna metóda funguje. Dôležité je ísť do zlyhania, dodržiavať tie aktívne série, aby vám vychádzalo aspoň 8 až 16, 20 možno za týždeň. Erik išiel do technického zlyhania, posledných pár opakovaní vyčitoval, potom si zhodil a pokračoval ešte zo pár opakovaní do zlyhania. Tak, aby som sa zase dostal na tých 10 opakovaní dokopy. Ešte 3 hore, poď. 1. 2, hoď. 2. Ešte. 3. OK. 4. A poďme čítovať. 2. 2.
Dosť. Dosť, kto mi to dal zabrať? 25, 8? Stihnem to aspoň tých 12. A z toho ľahko mám aspoň 12. Posledné už aj vyčituje. Takto vie, teda takto môže vedieť, že dosahujeme maximálnu intenzitu. A napumpovanosť. Tricák za hlavou s jednou rúčkou, potom biceps a potom ramena. Dobre. Biceps bolo dobre niečo na úzko, takže aj mi s tým môžeš poradiť, či dáme síce podobné nástroji z kotovu, úzkým úchopom. By bolo fajn tam v rohu. Dobre. A potom sa premiesíme späť a na tej malej lavičke tlaky s jednou rúčkami. Tak, aby tam bolo dopína. Na hlavu? Dobre. Také, že asi zase to nepreháňať, lebo odtiaľ sa zase dostať sem, to bude nepríjemné, ale niekto má. Ako vidíte, ďalší cvik, ďalšie toto trojset. Už nezačíname s bicepsom ako prvý, ale začíname s tricepsom. To je troška to potočilery. A ak by som si mal teraz tipnúť, tretia super séria bude taká, že začneme s ramenami. No, niečo, vieš, obľúk, keď prídeš na to, tak to potom povedí. Aspoň tých 10 kusov dotláčaš, takže moc úzko to je na mňa. Že veľké ruky, darmo. A skús ma ešte v zápese, tiež točím na sebe čím viac, aby tam predlakti neišlo až tak. Viete si predstaviť, že má 3 týždne do súťaže, takže v dosť veľkom kalorickom deficite dosť dlho a stále vie pracovať s veľkými váhami na veľa opakovaní a do RP 10. Takže výhovorky, že pred súťažou si len tak pumpičkujem ľahko, sú vážny bullshit, musíš makať aj tvrdo. Aj pred súťažou. Príš krátke pauze pre mňa, príliš veľa cvikov, nie som na toto zvyknutý. Samozrejme, táto tréningová metóda funguje ako každá iná. Nájdi si pre seba tú najvhodnejšiu v mojich videách na tomto kanáli Team One More. Takže zapni ten zvonček a užívaj si. Dobre. Erik, ešte stíham súťaž? Povedz, stíham. Do 3 týždňov? No. Určite. Stíham možno na budúcu jeseň, nie? Aj na túto. Aj na túto? Aj ty divákov, keď pôjdeš. Áno, zaplni 10 eur. Vstupne a budeš rád teba pozerať. Ináč musím ešte jedno povedať. Erika, keď tento rok nesúťažil ešte, a tú druhú polovicu minulej sezóny tiež neodsúťažil, bol tam na každej jednej súťaži Sanku, ale aj Imbi v Maďarsku a fandil našim pretekárom, takže klobúk dole pred ním, žije naturálnou kulturistikou. Toto je životný štýl, ktorý by si mal nasledovať aj ty, takže Erik je živým príkladom toho, že naturálna kulturistika sa dá robiť srdcom celý život a športovci nie sme nejakí súperi, nepriatelia, ale sme kamaráti a sme na to, aby sa podporovali navzájom. Amen. Tento, kto vás pozná, jak to je na pódiu, tak určite je fajn, keď to niekto podporí. Takže v Bratislave, neviem, ty si si všimol, tam pre mňa neznámy tam boli. A nejaká maminka povedala, že či by sme nefandili. Synovi, že prvá súťaž medzi juniormi. No povedz si číslo, meno a ideme na to. Aj vyhral, nie? A nevyhral, to ale postúpil do finále, ale určite sa jej užíva to, že ostatní mašek nefandili aj jemu. Ani nás nepozná, podľa mňa aj doteraz nie, ale keď to pozeráš, tak čaveš. Zadné ramena vpred, koniec s jednou rúčkami. Potom si dať k tomu na zabíjanie bradla, na triceps a dokončiť to na bicepsoch s jednou rúčkami. Stoj, vytáčať. Dobre, akože neviem, či toto prežijem dneska. Ale asi áno. Našťastie, že Erik pomaly potrebuje končiť, tak to už voľako dotiahnem. Už to nejako doklepeme. Už sa doklepeme. A jedne sa snaž tlačiť tie lakty dopredu. Hej, aj keď zápise zostávajú, a taký atypický pohyb dopredu, jebáme zadné ramena, nie to tam bombuje. Tak to je. Aj celú tú váhu držíš pod sebou a najesť to tlačíš tricepsom. Jemne, keď ramena tam zaberú. Ale voda je senzačná, takže píme vodu. Voda je senzačná, ako Erik povedal, pí veľa vody počas tréningu, samozrejme nemusí sa s tým prepiť, ale hydratácia je veľmi dôležitá. Ak nie si dostatočne hydratovaný, tak tvoj výkon klesá. Veľa vody. Koľko dávaš ty počas tréningu? Prestávky alebo vody? Vody. Ja strašne veľa vody pijem, ja aj 2-3 litre. Ja tak dám na pol hodinu, aspoň pol litra. Áno, ale ja mám takú ešte, by som povedal, že zlú vlastnosť, alebo ja by som to nazval, ja cez deň pijem veľmi málo. Ja napríklad, keď ja trénujem iných, alebo keď som v robote, že sedím pred počítačom celý deň, alebo keď som aj niekde vonku, tak zabudnem na to. A prídem na tréning po obede alebo večer a cítim, že som strašne smedný. Hej, tak áno, na X vyťahnem, jeden shaker siahnem na X, potom druhý každému, a už potom popíjam počas tréningu. Každému odporúčime hydratáciu a sami to nedodržiavam úplne. Vy dobrý sme, a čo? A potom sa klameme, že počas tréningu sme to dohnali. Ale furt lepšie, ako keď sme nepili vôbec. To je pravda.
Tým potom môžeš povedať, že tieto výkony a tréningy nás donúčia trošku to doľadiť. Poď s výdychom hore, lakti tlač dopredu a len zadné ramena, len zadné ramena idú. To je ono. Aj keď čvih trošku do hornej polohy, naspäť to brzíš veľkým obľúkom. Vík, dopotil si sa trocha aspoň. Ty už nemáš vodu v sebe, ty sa nepotíš. On už není zaliatý, jak ja. Ah, ok, dáma stihna, vtedy to je fajn. Ja som zaliatá hamba, takže... Odpálil ma na tomto tréningu Erich. Akože klobúk dole nedarmo patrí medzi elitu naturálnej kulturistiky. Ešte 3 týždne pred súťažou vládze takouto intenzitou, takýmito krátkými pauzami a takouto veľkou váhou trénovať. Sme išli 3 trojsety, všetko skoro do zlyhania. Takže extrém, klobúk dole. Erik, ďakujem. Vážený, končil sa náš tréning. Dúfam, že sa vám páčil tento vypalovací, odpalovací, brutálne intenzívny tréning 3 týždne pred prvou Erikovou súťažou, ktorá bude 7. októbra tu v Šali. Prídi ho pozrieť. Prídi sem do The Gym v Šali zacvičiť si. Určite tu stretneš Erika. Určite sa teba potešia aj ostatní. Môžeš si s ním pokecať, porozprávať. Určite ťa veľmi rád poradí. A Erik, čo ešte povieš? A nakoniec môžem poďakovať, že ste prišli, že sme si dali spolu ten tréning. Nie je to dobré občas, keď ten druhý ho poženie, ale aj v tejto fáze, keď už ani ja nevládzem a bol som motivovaný. Takže naozaj sme vďaka aj tomu, že to promujete a podporujete Sánka naturálnu kulturistiku. Takže niekto je naďalej, už keď niekto je tak nastavený, jak ja, sa nájde určite niekto, jak je nastavený Mark a dáva to do éteru aj na sociálnych sieťach a všade, kde sa to dá. Takže vám prajem veľa šťastia, nech sa to rozširuje, nech máte čím viac tých sledovateľov a celko žijeme pre šport, buďme zdraví a prekonávame samých seba. Ďakujem, Erik. A ty nezabudni, vždy do toho môžeš dať o jedno viac. You can always do one more.